Priatelia, turisti, vítajte na ďalšom videu. A toto video vzniklo neplánovane, pretože ma doňho zmotivovala úžasná správa, ktorú som sa dozvedel dnes. Niektorí z vás viete, mnohí neviete, že vzniká nová útulňa na ceste hrdinov SMP nad obcov Sološnica. A dnes som sa dozvedel od jej autora, že už nič nebráni tomu, aby sme túto útulňu mohli postaviť, aby Ľubo Novák, ktorý je jej autor a v podstate aj taká tá myšlienková iskra za ňou, aby sa mohli jednoducho pustiť do roboty, pretože peniažky, ktoré ešte potrebovali vyzbierať, už sú vyzbierané. Ešte chýba zo pár drobných na nejaké interiérové detaily, ale každopádne útulňu už môžeme stavať a je to predovšetkým vďaka vám, ktorým patrí obrovská vďaka. Tým, že môžeme stavať, tým, že už táto útulňa môže vzniknúť, že v podstate prostriedky na jej výstavbu máme k dispozícii, tak je tu vysoká šanca, že bude pripravená na sezónu 2025, pretože tie pôvodné plány, keď sme sa bavili s Ľubom Novákom, to video vám dám sem hore, je to rozhovor o tejto útulni, tak podľa tých pôvodných plánov alebo takých zámerov chceli autori útulňu stavať v apríli. To znamená, že by mohla byť pripravená a pokiaľ do toho nevstúpi nejaký extrémny dvojmesačný monzún, tak by mohla byť pripravená na hlavnú sezónu, na hlavnú turistickú sezónu, čiže už pre SMPčkarov túto sezónu 2025. A ja by som veľmi rád využil tento audio-video prostriedok na poďakovanie všetkým, ktorí umožnili, aby táto útulňa vznikla. Táto útulňa na dôležitom mieste, kde v súčasnosti útulňa chýba. V prvom rade ide o samotného autora, čiže Ľuba Nováka, a čo je mimochodom Trail Angel, a ľudí okolo neho. Vám patrí najväčšia vďaka za tento nápad a za vybavenie už všetkých povolení, ktoré mimochodom už existujú, už sú na svete. Takisto obrovská vďaka patrí obci Sološnica. Boli sme sa porozprávať s pani starostkou. To ste takisto mohli už vidieť na videu, náš rozhovor s pani starostkou. Obci Sološnica patrí takisto teda obrovská vďaka. No a v neposlednom rade by som chcel poďakovať ešte dvom inštitúciám. Prvá z nich je Sloboda pohybu, kde dovolím si tvrdiť, že môj dnes už kamarát Paľo Týmko, čo je v podstate taká hlava za slobodou pohybu, okamžite ako sa dozvedeli, že sa bude stavať Sološnická útulňa, tak ponúkli svoje ruky, svoje mozgy, svoje prostriedky, svoje možnosti získavania alebo zbierania peňazí a absolútne bezodkladne sa zapojili do projektu, budú pomáhať aj s výstavbou tejto útulne. Takže Pali, tebe patrí obrovská vďaka všetkým Slobode pohybu. A na záver tu máme partnera, s ktorým spolupracujeme, máme podpísanú zmluvu medzi Klubom slovenských turistov a firmou Maslen, takže firme Maslen patrí vďaka za strešnú krytinu, ktorú nám poskytli v rámci sponzoringu na túto útulničku. Takže vďaka firme Maslen vám nebude pršať na hlavu, keď budete spať v tejto novej útulničke. A ešte som si tu zobral taký malý ťahák, pretože Ľubko Novák mi poskytol nálepky na predaj. Takéto krásne nálepky so Sološnickou útulňou alebo s podobizňou Sološnickej útulne, ktoré sme predávali na našom e-shope. A výťažok z tohto predaja sme aj my za klub Von poslali realizátorom útulne. Konkrétne sme ich poslali na účet občianskeho združenia Sloboda pohybu, pretože oni sa týmto veciam venujú sa prestavbe, výstavbe, záchrane, obnove kolíb a salašov, útulní a takýchto turistických budov. No a tieto nálepky, ktoré ste našli na našom e-shope, si kúpili, ja hlavne vymenujem tých, čo si kúpili viac kusov, čo ma veľmi prekvapilo. Išlo o Peťa, Ivču, Maťa, Kiku. Nebudem samozrejme hovoriť kvôli ochrane osobných údajov priezviska, ale vy viete, o kom hovorím a vám patrí obrovská vďaka. Dokonca Kika si kúpila 5 nálepiek a Peťo z Píly si kúpil až 10 nálepiek, čím naozaj veľmi pekne prispel na túto výstavbu. Patrí vám všetkým obrovská vďaka. My sme tieto prostriedky kumulatívne poslali na spomínaný účet Slobody pohybu. Poslali sme 420 eur, čo bola kombinácia predaja týchto nálepiek. Bola to kombinácia výťažku z členského na našom kanáli YouTube. To bolo približne 150 eur za celý mesiac december. Tak ako som slúbil v šorte, ktorý
tuto niekde hore uvidíte. A takisto posledná časť týchto peniažkov pochádza priamo z nášho účtu, z našich členských príspevkov klubových, keďže klub VON je oddielom klubu slovenských turistov. Samozrejme, veľa ľudí, vrátane obyvateľov Sološnice, rôznych darcov, ktorí poposielali peniažky na túto útulňu. Všetkým vám patrí obrovská vďaka. Dokonca je tam individuálny darca, ktorý poslal až 500 eur na jej výstavbu. Ja som bol šokovaný a doteraz som šokovaný, ako rýchlo sa podarilo vyzbierať na túto útulničku, pretože, ako som spomínal v úvode, Ľubko Novák sa troška obával, či vôbec sa stihnú vyzbierať peniažky. Ľubo Novák osobne do tejto útulne dal zo svojich prostriedkov pomerne významnú čiastku. Som teda veľmi rád, že tieto obavy, že nevyzbierame dosť na túto útulňu, sa ukázali ako neopodstatnené. A ešte nemáme v podstate máme polovicu februára a už môžeme s čistým svedomím a bez stresu začať stavať. Ďakujeme ešte raz všetkým, ktorí ste prispeli. Je to fantastická správa a ja som v úplnom vytržení. Takýchto podobných projektíkov inak máme niekoľko naplánovaných. Postupne ich budeme odhaľovať do konca roka. Mimochodom, pre vašu informáciu, útulňa typu Sološnickej útulne, čiže útulňa, kde, ako ste videli na tých projektoch v rozhovore, nebudem tu teraz zachádzať do detailov, ale v princípe útulňa, kde sa takto pohodlne vyspia minimálne 4 ľudia a je tam nejaká tá veranda, terasa, stôl, stoličky, piecka. Dohromady stojí plus minus tých 6 až 8 tisíc eur ju postaviť a ako vidíte, ono nie je jednoduché takúto sumu vyzbierať, alebo zdanlivo to nie je jednoduché, ale keď turisti chcú, tak sa to dá. My samozrejme budeme pomáhať aj naďalej. Budeme pomáhať prostredníctvom akcií, podujatí, prostredníctvom rôznych zbierok. Budeme pomáhať s propagovaním a zverejňovaním takýchto projektov, pretože to je veľmi dôležité. Ľudia sa o tom a turisti sa o tom hlavne musia dozvedieť. Už len vyčkajme do apríla, sme samozrejme v kontakte s realizátorom tejto útulne. Uvidíte aj nejaké zábery exkluzívne z výstavby, ktoré nám určite poskytne okrem autora aj sloboda pohybu. Porozprávame sa s nimi, ako výstavba prebieha, ako to vyzerá, kedy bude útulňa otvorená, všetko sa dozviete. No a takto v závere, tí z vás, čo sa pýtate, lebo dostávam správy a telefonáty, čo bude s podujatiami tento rok, hlavne sa pýtate na naše voňácké akcie, ako je Festival na Duchonke, ten bude v júni. A hlavne sa teda pýtate na štafetu hrdinov, ktorú odštartujeme opäť 1. augusta aj tento rok. Čiže v podstate už druhý ročník alebo prvý ročník, keďže minuloročnú niektorí označujú za 0. ročník. Tak samozrejme budeme vás o všetkom informovať. Etapy sme troška pomenili, ale samozrejme toto video nie je o tom, len tak veľmi stručne. K štafete sa ešte vyjadríme. Očakávajte ju mierne upravenú, môžete sa na ňu tešiť. Organizácia by mala byť tento rok ešte lepšia ako minulý. A rozhodli sme sa v klube, že v rámci nejakého takého naštartovania chute na štafetu, tak na všetky objednávky na našom voňáckom e-shope dostanete minuloročný odznak štafety hrdinov 2024, čiže z toho vlastne prvého, respektíve 0. ročníka. Tak ku každej objednávke dostanete tento odznačík gratis, aby ste aj tí, čo ste sa k nemu nemali možnosť dostať, tak ho mohli hrdo nosiť na hrudi, tešiať sa na štafetu 2025. Ale to už som troška zašiel mimo témy, teraz sa spoločne tešíme na Sološnickú útulňu. Ja osobne sa neviem dočkať, keď na nej prvý raz otvorím dvere. Vy sa nezabudnite hlásiť do klubu slovenských turistov. Potrebujeme členov, potrebujeme ľudí, ako ste vy, aby sme spoločne napredovali s turistickými projektami. No a vidíme sa na nejakom podujatí a v prírode. Čaute.